Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up. Smoke so much weed, you whoopin' the lead. And I get more ass than a toy and see. 3 to 1, from the 1 to 3. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy. I've been to the mother. Na policiu, na policiu. P871 celo. Neprispôsobivá jazda. Aha. Poď na policiu, 870. Tam majú na vás napísno, čo? Áno, toto treba ukázať. Toto treba ukázať. Normálne na policajtov. Napísal, kde to je. To je na policajte, bez pardonu. Dáme ho? No jasné, že dáme na policajte. Poď bližšie, budem na dešpeda tu kamerovať. Toto nedanie prednosti jazdy, toto ohrozovanie premávky do toho. Normálne pôjde na pizdol, čo ja vzerám. Vy ste niekedy vyskúšali drogy? Nie. Najlepším riešením pre armádu Slovenskej republiky a ochranu vzdušného priestoru Slovenskej republiky je nákup 14 kusov lietadiel americkej výroby F-16. Viac by bolo fajn, ale je to zbytočné. Ten 14 došli tak, že to je takéto optimálne minimum. V tejto relácii som vystupoval veľa razy. A povedal som všeličo. Niečo ste sa mnou súhlasili, niečo nie. Niekedy ste si niektorí mysleli, že klamem. A boli aj takí, čo ma rady vypínali. Čo mám hovoriť na záver? Mal som rád život a mám ho rád. Žil som naplno, robil som naplno, dával som vám všetko. A čo teraz mám hovoriť? Poďme si naspievať. S Pánom Bohom idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Všetko dobré.